Čo poviete na intro? Vítam vás pri ďalších zaujímavostiach a faktoch. Dnes to bude video o Simpsonovcoch. A to presne pre toto. Som moc rád, že komentujete, tak kľudne pokračujte. Ja viem, že niektoré komentáre nie sú úplne ideálne, ale na všetky veľmi rád odpoviem. Simpsonovci, v angličtine The Simpsons, sú kultový americký animovaný seriál, ktorý vytvoril Matt Groening. Prvýkrát sa objavil v televízii 17. decembra 1989 a odvtedy sa stali jedným z najdlhšie vysielaných seriálov v histórii. Simpsonovci sú známi svojim satiristickým humorom, ktorý sa zameriava na americkú spoločnosť, kultúru, politiku a rodinný život. Poďme si trošku rozobrať tvorcu seriálu Matta Groeninga. Matt je americký karikaturista, scenarista, producent a tvorca, známy predovšetkým ako autor kultových animovaných seriálov The Simpsons a Futurama. Narodil sa 15. februára 1954 v Portlande, v štáte Oregon. Jeho dielo je Jeho dielo je charakteristické satiristickým humorom, ktorý často kritizuje spoločnosť, politiku a kultúru. V roku 1977 vo veku 23 rokov sa Groening presťahol do LA. Život v LA opísal pre svojich priateľov formou komiksu a nazval ho Life in Hell, život v pekle. Groening začal s komiksom v roku 1977 kopírovaním, distribuovaním pre oddelenie kníh v Licorice Pizza. Je to predajňa médií, kde pracoval. Prvú zákazku získal v Prvú zákazku získal v avantgardnom Wet magazín v roku 1978. Seriál nazvaný Forbidden Words, zakázané slova, sa objavil v čísle pre september, október. A do roku 1980 sa stal takým populárnym v undergroundovej scéne, že si ho vybral časopis LA Reader, Los Angeles Reader. Matt stretol svoju manželku Deborah Kaplan v roku 1980 v LA v Los Angeles Reader. Rozviedli sa v roku 1999. V roku 1984 publikovala Groeningenovú prvú komiksovú knihu Love is Hell, Láska je peklo, ktorá zožala na nekomerčnej scéne veľký úspech. Čoskoro opustili Reader a založili Life in Hell Corporation, ktorá sa zaoberala správou a predajom Groeningenových projektov. Na konci 80. rokov 20. storočia Groening nakreslil niekoľko reklám pre spoločnosť Apple Computer v štýle komiksu Life in Hell. Tento komiks stále vychádza v niekoľkých týždenníkoch. Rýchlo fakty. Jeho otec v Kanade používal počas detstva Saskatchevane jazyk Plau, tuto máte napísané. Ale Matt sa tento jazyk nikdy nenaučil. Na univerzite si niekedy písal poznámky vo forme komiksov. V jednej z jeho recenzií pre Los Angeles Reader Groening úplne zhodil hudobníka Dannyho Elfmana, až tak, že Elfman poslal do redakcie sťažnosť. Matt aj Bart Simpson sú laváci. Ďalší laváci v Simpsonovcoch sú Ned Flanders, Pan Burns a Vočko. Na niektorých Mattových kresbách Homera Simpsona je Homerové ucho v tvare G a vlasy nad ním v tvare M, podľa Groeningenových iniciálok. Matt kreslil tieto iniciálky, keď maluje Homera na autogramy pre fanúšikov. Simpsonovci. Ako som už spomínal, prvýkrát sa objavil 17. decembra 1989 a sú jedným z najdlhšie vysielaných seriálov v histórii televízie. Príbehy sa odohrávajú v mestečku Springfield a sledujú každodenný život rodiny Simpsonovcov. Fun fact, v USA je 38 Springfieldov a že ste to vy, tak ich vymenujem. Alabama, Arkansas, Kalifornia, Colorado, Florida, Georgia, Idaho, Illinois, Indiana, Kentucky, Louisiana, Maine, Massachusetts, Michigan, Minnesota, Missouri, Nebraska, New Hampshire, New Jersey, tam sú dva, New York, Ohio, Oregon, Pennsylvania, Južná Karolina, Južná Dakota, Tennessee, Texas, tam sú tiež dva, Vermont, Virginia, Západná Virginia, Wisconsin a tam ich je dokonca 5. Nikto okrem Matta nevie, o ktorý ide. Najviac sa špekuluje o Oregone, odkiaľ Matt pochádza. Toto si zaslúži odber a like. Pokračujeme v Simpsonovcoch. Seriál má 36 sérií a 790 epizód. To je priemerne 22 epizód na sériu. Je to trošku viac ako pri Griffinovcoch. Časovo je to 285 hodín a 52 minút. To je 11 dní, 21 hodín a 52 minút, keby sa niekto pýtal. Ja viem, že nie. 12-dňový maratón. Má niekto záujem? Napíšte to do komentáru. Prvá séria má 13 epizód, čo je najmenej, ale všetci vieme prečo. Ak to nevie, pozrite si video o Griffinovcoch. 6., 7., 8., 9. séria majú každá po 25 epizód, čo je naopak najviac. V roku 2007 vznikol aj film s názvom Simpsonovci o filme, ale o tomto filme poviem len pár rýchlo faktov. V japonskom vydaní sú Bartové genitálie rozmazané kvôli zákonu, ktorý zakazuje zobrazovanie pohlavných orgánov. V Singapúre sa necenzurovaná verzia filmu premietala s prístupnosťou od 16 rokov. V americkej televízii FX odvysielali verziu s Bartovými genitáliami zakrytú dlhou vodorovnou čiernou čiarou so slovami iba európska verzia. Keď sa vysielala v austrálskej televízii, krík bol dostatočne veľký na to, aby zakryl problematickú oblasť a nemal text.
Song Spider-Pig sa vo Veľkej Británii dostal na 42. miesto hit parády. V Írsku dokonca na 3. miesto. Film je zakázaný v Mianmare kvôli častému používaniu žltej a červenej farby. Tieto farby môžu podporiť povstalecké skupiny. Keď sa potápa pódium s kapelou Green Day, ktorej členovia odložia gitary a začnú hrať na husle, ide o odkaz na film Titanic, kde orchester hrá pri potápaní lode. Ak by si náhodou nevedel. Po vlaku sa Bart prehrábava batožinou ostatných. Nájde čiernu podprsenku, uviaže si ju okolo hlavy, takže to vyzerá, že má čierne uši a povie vysokým hlasom: "Som maskot zlej korporácie." Ide o odkaz na postavičku Mickey Mouse a spoločnosť Disney. Všimli ste si, že celkom často útočím na Disney. Chcete, aby som vyťahol nejakú špinu na Disney? Daj like a napíš to do komentára. Poďme si predstaviť hlavné postavy aj s dabermi, či už v originálnom znení, ale aj v českom znení. Fun fact: keď v originálnom znení zomrie alebo zmizne daber, aj v ostatných dabingoch sa musí zmeniť daber. Ešte jeden fun fact: isto ste počuli, že český dubbing je najlepší a že to potvrdil aj Matt. Musím vás sklamať, bohužiaľ nie je to pravda. Aj keď ten dubbing je fakt topka. Homer Simpson. Dabuje ho Dan Castellaneta, v českej verzii Vlastimil Bedrna a od 13. série Vlastimil Zavžel. No hej, to R-ko s tým ekčujem neviem čítať. Homer J. Simpson je hlavnou postavou seriálu Simpsonovci a patrí medzi najikonickejšie postavy v histórii televízie. Je otcom rodiny Simpsonovcov a symbolizuje stereotyp jednoduchého, no dobrosrdečného Američana. Základné info o Homerovi: vek asi 39 rokov, jeho vek sa často mení podľa epizód. Pracuje ako bezpečnostný technik v jadrovej elektrárni v Springfielde. Manželka Marge a 3 deti: Bart, Lisa a Maggie. Keďže Homer vyzerá tak, ako vyzerá, jeho obľúbené jedlá sú šišky, slanina, pizza, stejky, prakticky všetko nezdravé. Obľúbený nápoj, ako všetci vieme, je pivo DAF. Homer je známy svojou lenivosťou, nízkou inteligenciou a neustálou tužbou po jednoduchých pôžitkoch. Napriek tomu má veľké srdce a svoju rodinu miluje, aj keď to často vyjadruje svojrázným spôsobom. Jeho ikonická fráza "doch", ktorá v českom dabingu myslím, že není, sa používa, keď urobí chybu alebo čelí nejakému problému. Marge. Dubbing: Julie Kavner, český dubbing Jiří Lábus. Vedeli ste, že celým menom je Marjorie Jacqueline Simpson. Je milujúca matka rodiny Simpsonovcov a jedna z hlavných postav seriálu. Je známa svojimi modrými vlasmi, ktoré nosí v ikonickom vysokom účese, a svojim nesmierne trpezlivým prístupom k chaotickému životu s Homerom a deťmi. To mi dosť pripomína Lois. Nejaké základné info: približne má 36 rokov a podobne ako u ostatných postav nie je vek vždy úplne presný. Väčšinou je to žena v domácnosti, ale v niektorých epizódach si vyskúšala rôzne zamestnania, napríklad predavačku či policajtku. Manžel Homer a 3 deti: Bart, Lisa a Maggie, a ešte má aj súrodencov Patty a Selmu. Jej sestry často kritizujú Homera. Obľúbené aktivity: Marge rada varí, upratuje, hrá bingo a venuje sa umeniu. Marge je stelesnením zodpovednosti a starostlivosti. Je hlasom rozumu v rodine a často zmieruje konflikty medzi Homerom a deťmi. Hoci býva občas frustrovaná Homerovou nezrelosťou, stále ho miluje a snaží sa ho podporovať. Marge je tradične založená, no má aj skryté ambície a túžby, ktoré niekedy prejavuje. Napríklad chcem byť maliarkou alebo podnikateľkou. Bart. Dabuje ho Nancy Cartwright. By som aj nepovedal, že to je žena. A v českom znení Martin Dejdar. Bartholomew Jojo Simpson je najstarším dieťaťom rodiny Simpsonovcov a jednou z najikonickejších postav animovanej televízie. Jeho rebelská povaha, vtipné výčiny a nezbedné správanie ho robia neodmysliteľnou súčasťou seriálu. Bart má 10 rokov, chodí na základnú školu v Springfielde. Jeho najlepší priateľ je Milhouse Van Holten. Bart je typický nezbedník, ktorý sa neustále dostáva do problémov. Má ostrý jazyk, je drzý, no zároveň má veľké srdce. Často sa snaží vyhnúť školským povinnostiam a má tendenciu rebelovať voči autoritám, najmä voči riaditeľovi Skinnerovi. Aj napriek svojej problémovej povahe však Bart niekedy ukazuje svoju citlivú stránku, najmä keď ide o jeho rodinu alebo priateľov. Lisa. Hlas jej požičala Yeardley Smith, v českom znení Helena Štachová a Ivana Korolová. Lisa Mary Simpson je prostredným dieťaťom rodiny Simpsonovcov a patrí medzi najinteligentnejšie a najambicioznejšie postavy v seriáli. Hej, ja som tam také slova dal. Je známa svojou bystrosťou, láskou k učeniu a silnými hodnotami, vďaka čomu často kontrastuje so zvyškom svojej rodiny. Ani u nej sa vek nemení, má stále 8 rokov. A tiež ako Bart chodí na základnú školu v Springfielde. Lisa má veľmi rada zvieratá. V jednej epizóde má dokonca koníka a veľmi miluje svojho domáceho maznačika, mačku Snowball 2. Lisa je mimoriadne inteligentná a zvedavá. Má IQ 159 a jej záľuba v učení ju často stavia do konfliktu s rovesníkmi, ktorí ju považujú za šprtku. Okrem svojej inteligencie je Lisa aj veľmi empatická a citlivá. Často prejavuje hlboké pochopenie pre problémy spoločnosti a životné prostredie. Maggie. Dubbing.
Maggie je tichá a tajomná, no zároveň veľmi inteligentná a odvážna. Aj keď jej správanie je väčšinou typické pre batolata, v mnohých epizódach preukázala prekvapivú vynaliezavosť a odvahu, čo ju robí jednou z najzaujímavejších postav seriálu. Toto by bola rodinka Simpsonovcov, dáme si teda ešte rýchlo fakty. Obraz loďky, ktorý je vidieť nad gaučom v dome Simpsonovcov, pochádza od Marge, ktorá ho namalovala ako darček pre Homera. Prostredné meno Milhousea je Mussolini. Školník Willy má na rukách chlpy v tvare dvojitého V. Scenáristi dostávajú za každý diel série až $600,000. Keď Maggie prejde v otvárajúcej scéne pokladňou supermarketu, pokladňa ukazuje sumu $847 aj 63 centov, čo boli oficiálne mesačné náklady pre starosť o dieťa v čase vzniku seriálu. Pivareň v austrálskom meste Adelaide sa dostala do veľkých problémov, keď začala vyrábať pivo DAF. Spoločnosť Fox to dohnala na súd a donútila austrálsku pivareň ukončiť výrobu piva s danou značkou. Celé mená členov agresívnej partie zo 6. ročníka sú Dolph Starbeam, Jimbo Jones, Courtney Zizwich. Pán Burns vlastní oblek, v ktorom bol pochovaný Charlie Chaplin. Riaditeľ Skinner bol do svojich 40 rokov panic. To by boli fakty a zaujímavosti o Simpsonovcoch. Ak sa vám páčili, nezabudnite dať like. Ja som rád, že som sa teda vrátil ku faktom. Dúfam, že budú teraz o mnoho krajšie komentáre ako na mojich dvoch predošlých videách. Ak sa ti teda video páčilo, nezabudni dať like, napísať nejaký pekný komentár a dať odber. Vidíme sa pri ďalšom videu.